Ahojte, tak určite vás niektorých zaujíma, ako si Lenka vedie na ceste SMP. Dneska sme boli navštíviť meste Drietoma. Lenka sa má fajn, donesli sme jej nejaké to vybavenie, čiže veci, ktoré nepotrebovala, sme zobrali domov. Donesli sme jej ľahší, menší ruksak, celkovo nejaké to jedlo, aby doplňoval ten kalorický deficit, čiže pochutila si na melóne, na nejakých proteínových kašách a tak ďalej. Lenka už má približne za sebou nejakých 150 km. Drží sa, si myslím, že dobre, ešte samozrejme čaká kopec cesty. Ona vás pozdravuje všetkých a ďakuje vám za podporu, či už ľudí, ktorí ju stretávali osobne na ceste, alebo takto vy, ktorí ju pozdravujete cez sociálne siete. Tak ešte raz vám ďakujem aj za Lenku. Mám od nej nejaké fotky a videá, tak priebehu týždňa sa to ja pokúsim nejako spracovať, aby som celkovo to aj skúsim pozrieť, čo všetko sa tam nachádza. Ja to skúsim zostrihať a cez víkend to umiestním na tento YouTube kanál. A ešte na záver videa by som chcel poďakovať Petrovi Lenderovi za tieto drevené výrobky, čiže varešky a lyžičky. Dve varešky, teda lyžičky som už dal kamarátovi na narodeniny. Čiže pozrite si Petrovu tvorbu na Instagrame, jeho nick sa volá Bushcraft Relax Black Sun, má tam fotky z prírody, nádherné fotky a taktiež fotky svojich výrobkov. Ďakujem, majte sa.